Čaute, volám sa Samuel Zemančík, mám 11 rokov, jazdím motocross od 5 rokov. Your blades are sharpened with precision, flashing your favorite point of view. I know you're waiting in the distance, just like you always do, just like you always do. Already pulling me in, already in my skin, and I know exactly how this ends. I let you cut me open just to watch me bleed. Gave up who I am for who you wanted me to be. Don't know why I'm hoping for what I won't receive. Falling for the promise of the emptiness machine. The emptiness machine. Máš dosť? Momentálne trénujem pod Dušanom Predanocím, čo je jeden z najlepších trénerov na Slovensku a chcel by som mu veľmi poďakovať za tréningy a servis motorky. V seriáli ECS si držím momentálne druhú priečku v kategórii 65. Mojím cieľom do budúcna je zúčastniť sa slovenského pohára v motokrose. Takisto sa snažím zlepšovať každým tréningom, zbierať skúsenosti a časom porážať tých najlepších. Aby som tento cieľ mohol naplniť, potrebujem vašu podporu. Doteraz mi financovali závodenie mama a otco. Motocross je krásny a náročný šport. Technika vybáva tréningy a cestovanie na preteky niečo stojí. A tu prichádzate na scénu vy, moji potenciálni sponzori. Môžem ponúknuť viditeľnosť vašej značky na mojej motorke, na mojom drese a na sociálnych sieťach, kde budujeme komunitu fanúšikov. Vašu značku budem hrdo prezentovať na pretekoch aj v online priestore. Ak chcete podporiť mladý talent a byť súčasťou mojej cesty za úspechom, budem veľmi rád, keď sa mi ozvete. Ďakujem, že veríte v budúcnosť motokrosu a v mladých talentovaných jazdcov ako som ja.